Perfektná lyžovačka v atraktívnom prostredí nízkych Tatier, to je Park Snow Donovaly. 17 lyžiarskych tratí, 14 vlekov, dve sedačky, rôzne atrakcie a adrenalínové športy. CK Satur poriada jednodňové zájazdy z Bratislavy a Banskej Bystrice už od 640 korún. Toto všetko zažijete v Parku Snow na Donovaloch a nezabudnite, vždy je lepšie vidieť a zažiť, ako len počuť. To je Park Snow Donovaly. Nesnívajte, ale navštívte Park Snow Donovaly.